Divadlo deťom je už 9 rokov názov pre regionálnu súťažnú postupovú prehliadku detskej dramatickej tvorivosti a divadiel dospelých hrajúcich pre deti. Detskí diváci sa v stredu pobavili pri 10 predstaveniach najmladších hercov z celého Liptova. Podujatie moderovali sestry Štovčíkové s Alexandrom Miškovom. Všetky predstavenia sledovala odborná porota, ktorá po vyhodnotení udelila 2 prvé miesta. O prvenstvo sa podelili detský divadelný súbor pri základnej umeleckej škole v Liptovskom Hrádku s inscenáciou Sol na zlato a detský divadelný súbor Veverice pri základnej umeleckej škole v Ružomberku s hrou Nasťa. A čo sa najviac páčilo deťom? Že tiši je starý. Nastenka. Trakulka. Mrázik. Sol na zlato. Ako práve, že nemám zuby. Ucha a pavúk. Kde boli tie dievčatá? Tá Nastenka. Víťazi postupujú na krajské kolo súťaže Detský divadelný medveď do Žiliny. Budeme im držať palce, aby sa im podarilo úspešne prezentovať Liptov aj na celoslovenskej súťaži v šali. Pre televíziu Liptov Peter Danko.